od tohto videjka. Toto videjko je, ako si upliesť nanúk z gumičiek. No a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Čo budeme na to potrebovať je ľahké. Stav nastavený v takejto pozície. A háčik. A samozrejme, že nejaké tie gumičky. No a myslím si, že môžeme ísť na to. Takže keď máme takto stav, si zoberieme. Vždy budeme navekať po dvoch gumičkách, dokým nepoviem inak. Takže zoberieme si dve gumičky a vám ukážem, že sú to dve. A navlečieme takto. Zase dve gumičky. A navlečieme takto. A zase dve gumičky. A navlečieme takto. A tu nám už doplníme 4 rady takýchto. Tentokrát, že jeden. No, všetko uvidíte. Takže raz, dva, môžete si rátať, 3 a 4. Takže robili sme 4 takéto kolíky, no neviem, ako by som to mala nazvať, pretože 4 takéto takýto jeden takýto rád a naviekli sme 4-krát, no. A to isté urobíme aj tu na tejto rade potiaľto. Takže, ak máme takto, teraz už doplníme strednú líniu. Ale to takto. Teraz tu sme ako keby začali jednu, takže doplníme už rovno 3. Takže, takto by to malo vyzerať. No, teraz si zoberieme ďalšiu, ale iné dve gumičky, aby sme spravili taký dolný spodok. V mojom prípade fialová a navlečíme iba jedenkrát. Zas dve gumičky. Čakajte, ukážem vám. No. A dáme takto. To isté aj tu, aj tu. Tak to by to malo zatiaľ vyzerať. A teraz si zoberieme, ako chcete mať tú paličku, ja si na to zoberiem oranžové gumičky. Najlepšie sú oranžové, alebo hnedé, alebo zlaté. No, a navlečím takto. Ešte jedenkrát. Takže nejak takto by náš zatiaľ nanúk mal vyzerať. Teraz urobíme, no proste teraz si zoberieme jednu gumičku a navlečieme takto. Lebo tuto nemôžeme dať, lebo to by potom nebolo tak dobre, proste tu sa nemá dávať. Potom dáme tunak. To, pod to a zas pod to. A zas tu na. A to stačí. Tunak je proste jedno takéto. A ešte jedno. To by to malo vyzerať. Takže tu sme dali spojovaciu gumičku. Tu. A tu sme vynechali.
No a teraz si zoberieme jednu gumičku a urobíme trojgumičku. Takže zoberieme si, robíme na stavci trojgumičku. Takže 1, 2 a 3. Takže tu máme ako trojgumičku. Vidíte, to je trojgumička, to sú tie dve gumičky. Tu tak dáme už troška dolu, že máme tu. Áno. A zase zoberieme jednu gumičku a urobíme trojgumičku. Proste sme trikrát otočili. Takže tu máme trojgumičku a tu máme tú spojovací gumičku a potom tam máme už tie dve gumičky. A to isté urobíme aj tu na. Ahoj, to sa mi to nejak stalo. Takže takto. A vlastne som zabudla, potrebujete ešte na to háčik. Vlastne nezabudla som, neblbá. No a teraz vám to ukážem. Ako vidíme, tu máme tú trojgumičku a tu máme tie dve gumičky. A teraz, ako máme tu, tak podstrčíme takto tú trojgumičku a zoberieme tie dve gumičky. Potom dáme kvapku späť. Takže dali sme pod to a ako keby sme tie gumičky vracali späť. Vznikne z toho takáto kvapka. A to isté. A furt vraciame tie gumičky, odkiaľ sú, ale že proste podstrčíme a cez to tak vytiahneme. Ak som takto vyťahne, nebudete sa báť, hneď to rýchlo zoberte. Takže takto máme túto radu vyháčkovanú a teraz pôjdeme tu na to isté. Podstrčíme tú trojgumičku a potom tam máme tú spojovaciu gumičku, to je časť je táto, a tu tiež. A musíme zobrať iba tieto dve gumičky. Môžete si aj takto, že toto dáte tu takto dozadu. Ja to skúsim takto. Že vidíte, že tu máme a celé toto podstrčíte a potom si iba zoberiete tie dve. Vidíte, že máme. A to už musíme proste podstrčovať, lebo nesmieme zobrať tieto spojovacie gumičky, to by bolo už zle. Takže podstrčíme, vyhákneme, podstrčíme. A tu už nič nepostrčíme, iba rovno zoberieme. Tu dáme gumičky dolu, lebo tu ich bude veľa. Takže takto. A to ešte urobíme aj tu na. Určite už viete postup, takže ja ho už nemusím
ale pre tu vám to môžem povedať. Takže podstrčíme trojgumičku, potom aj tú spojovaciu. A zoberieme 2 gumičky. Prehodíme do kvapky späť. Podstrčíme. Zoberieme 2 rúžové gumičky, alebo aké vy ste si dali. Takto. Podstrčíme. Zahákneme. Podstrčíme. Vyhákneme. Ale ja neviem, ako to mám nazvať. A konečne už to skoro máme. A tu už nič. Rovno zoberieme. Najlepšie je to v stredu, lebo tam nič nepostrčuje. Proste toto nepodstrčíte. No, keď to máme všetko takto zahačkované, skontrolujte si to, ako ja to mám zahačkované. Si zoberieme 1 gumičku. A háčik. Teraz viete, že tu máme všetky tie gumičky. No, dáme si ich hore a tu dáme úplne dole a pod všetky si takto zoberieme a takto. A ešte nestiahujte. A teraz si tu takto zahákneme a musíme to vytiahnuť iba tú jednu. Ja si pomáham tak, že mám a teraz pretočím a potom zasa pretočím na tú istú polohu. A teraz si dáme takto. A tu vzadu, čo máme, no tak tu prehodíme. A urobíme takto uzlík. Takže takto. Počkajte, ja sa musím vysmerkať. No, prepáčte, som teraz chorá nejaká. No, takže keď máme uzlík, teraz zoberieme háčik. A tu takto všetky tie gumičky takto. A už máme skvelý nanúk. Takto. Takže takto sa vám podaril ten nanúk. Dúfam, že aj vám. Takže takto nanúk máme spravený. No a ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak ste mi ešte nedali odber, no tak aj odber dajte a dajte mi, pošlite, no, dole do komentárov mi prosím vás napíšte, či sa vám váš nanúk podaril, alebo nie. Ak sa vám nepodarí, to nezdávajte. Ani mne sa na prvýkrát nepodaril. No a tak si ho ešte raz a uvidíte, že sa vám podarí. Ako mne. Na druhý pokus všetko pôjde. Alebo na tretí vždy. A to by som pokračovala do nekonečna. No a mi môžete napísať, ak chcete, že aké ste si dali farby. Ja som si dala rúžovo, fialovo, oranžový. No a ahoj u ďalšieho videjka, čo budeme tiež pliesť. A dačo pekné. Tak ahoj.